Povedzte mi, aký je váš najhorší vianočný darček, aký ste kedy dostali. No, ponožky som strašne dlho nevedela oceniť, ale teraz očakávam, že mi dojdu nejaké ponožky, lebo ich potrebujem. Ja tiež súhlasím, podľa mňa spodná bielizeň je teraz veľmi fajn, keď ju človek dostane. Sme v takom veku. Hej, no. Tak to už nie je podľa mňa zlý darček, lebo čokoľvek dostanem, podľa mňa tak akože treba si to vážiť, že aspoň niečo. Aký je najhorší vianočný darček, aký ste dostali? Takého plíšaka veľkého. Prečo sa ti nepáčil? Neznášam plešaky. OK. Ponožky. Ponožky tiež. Je nejaký darček, ktorý vás nepotešil až tak moc, ako ste dúfali? Nie, človek by mal byť skromný. Aký je najviac neočakávaný vianočný darček, z ktorého si možno nebol až tak prekvapený? Keď som dostal ponožky alebo nejaký kus oblečenia, ktorý som nechcel, alebo do domácnosti niečo, čo mi bolo vlastne k ničomu. A pamätám si, kávovar som dostal zlý, takže ten som rovno aj vrátil, čiže asi ináč nič také. Aký najviac nepríjemný darček alebo darček, ktorý vás až tak moc nepotešil, ste na Vianoce dostali? No, to je ťažká otázka. Myslím, že ani nie. Dostal som od babky raz taký sveter, ktorý som nemal na sebe ešte. Je pekný, nie je môj štýl. Mne sa páči všetky darčeky, ktoré som dostal, som za ne vďačný.